Wow! Ahoj, nejakú tú sekundičku ťa sledujem. Nedáš mi tvoje číslo? Áno, s radosťou ti ho dám. Hihihi. Tu ho máš. Niečo povedať. Veď sa ani nepoznáme. To nevadí. No dobre, hovor. Si nádherný. Ďakujem. Aj ty si. Jupsík. Jupsík. Ty si ale nemehlo. No tak, ďakujem. Ale nemyslela som to vážne. Ja viem, nechceš ísť na pizzu? Áno, s radosťou pôjdem. No tak poď. Hop. Až po tebe. Ďakujem. Čašník. Áno, už idem. Takže čo to bude? Pizza bez olív a bez šampiónov. Pizza už není. Tak čo si dáme? Ja by som si dala... Donesiem vám menu. Tak. Nech sa páči. Keď budete mať pripravené, tak ma zavolajte. Áno. O pár minút neskôr. Čašník. Už idem. Prepáčte. To nič. Fakt, prepáčte mi to. Ja som nechcel. Asi som slepý, alebo čo. Sľubujem, že pôjdem k očnému. To nič. Sľubujem, že to nič. No tak dobre. Takže, čo ste to chceli? Takže, ja si dám melón s čistou vodou. A ja si dám mrkvičku s mrkvičkovou vodou. Hneď to bude. Už sa to nesé. Aleluja. Nech sa páči. Nám sa to páči. Mňam. To je dobrotka. Mňam. Mrkvové listy. Ani mi nehovor. Jo. Prepáčte, ale ste maličku zasunutá. Trošku vás prisuniem. Ďakujem. To ste nemuseli. Není zač. Koniec.